Tak ďakujem a dovolte mi to teraz uzavrieť veľmi praktickou a aktuálnou otázkou, ktorá nám povedie k nejakej nádeji. A ako komunikovať s mladými ľuďmi z iného politického tábora, hlavne v našom veku? Niekedy sa stáva, že sa voči sebe uzavrieme a odstrihneme nejakú komunikáciu. Asi to úplne nie je dobrá cesta. Máte nejakú lepšiu, pán Vašička? Počúvajte, nie, no tak s niektorými ľuďmi sa to nedá a treba to akceptovať. Ja tiež mám takých ľudí. No, ale akože recept je jednoduchý. Ináč všimnite si, že teraz neberte to ako kritiku, naozaj, lebo nie je to, ale ja som na to chronicky zvyknutý, že na konci, tak ako vysielanie Markízy, Jojky, že príde to zvieratko na konci, tak na konci príde, že dobrá správa, že niečo nádej, hej? A to si, neberte to zlo naozaj, lebo my všetci v tom žijeme. A že to je také, že dobre, no ale veď my nie sme vlastne psychoterapeuti, však ja tu nie som psychoterapeut, ja som vám neprišiel zlepšovať životný pocit, prišli sme si akože rozanalizovať situáciu, vy sa nejako vrátite ako domov a fajn. No ale teda, keď teda chceme, tá odpoveď je jednoduchá.